Chcem otvoriť Božie slovo a budeme čítať zo 6. kapitoly Sudcov. Sudcov, 6. kapitola. Otvorte si svoje Biblie a môžete spolu so mnou sledovať udalosti, ktoré sú zapísané v knihe Sudcov v 6. kapitole. Ale Izraelci robili, čo sa neľúbilo Hospodinu. A Hospodin ich vydal na 7 rokov do rúk Midiáncov. Keď ruka Midiáncov ťažko doliehala na Izrael, prispôsobili si Izraelci k obrane pred Midiáncami horské trhliny, jaskyne a pevnosti. Kedykoľvek Izraelci zasiali, prišli Midiánci a Amálekovci a synovia východu proti ním. Pritiahli a utáborili sa proti ním a zničili úrodu krajiny až tam, kde sa ide do Gazy a nezanechali nejaké potraviny v Izraeli. Dokonca ani ovce, ani voly, ani osly. Lebo keď prišli so svojimi stádami a stadmi, prišli v takom množstve ako kobylky. Ich samých a ich ťavy nebolo možno spočítať. Ich vpadli do krajiny, aby ju spustošili. Takto Midiánci veľmi ožobráčili Izrael. Vtedy Izraelci volali k Hospodinu o pomoc. Keď Izraelci pre Midiáncov volali k Hospodinu o pomoc, Hospodin poslal Izraelcom proroka a ten im hovoril. Takto hovorí Hospodin, Boh Izraela. Ja som vás vyviedol z egyptskej krajiny a z domu otroctva. Ja som vás vytrhol z moci Egypta a z moci všetkých vašich utláčateľov. Zahnal som ich spred vás a ich krajinu som dal vám. A povedal som vám, ja Hospodin, váš Boh. Neuctievajte bohov Amorejov v krajine, ktorých bývate. Ale vy ste ma nepočúvali. Vtedy prišiel anjel Hospodinov a sadol si pod dub Abiezérovca Joáša v Ofre, kým jeho syn Gideon mlátil v preši pšenicu, aby ju zachránil pred Midiáncami. A anjel Hospodinov sa mu zjavil a povedal, Hospodin je s tebou, silný hrdina. A Gideon mu povedal, ach, pane môj, prečo nás toto všetko postihlo, ak je Hospodin s nami? A kde sú všetky jeho divné skutky, o ktorých nám rozprávali otcovia, keď hovorili, Hospodin nás vyviedol z Egypta. Teraz nás Hospodin zavrhol a vydal Midiáncom do rúk. A Hospodin sa obrátil k nemu so slovami, choď s touto svojou silou a vysloboď Izrael z rúk Midiáncov. Veď som ťa poslal. Ale on mu povedal, ach, pane, čím mám vyslobodiť Izrael? Hľa, môj rod je najchatrnejší v Menašem a ja som najmladší v dome môjho otca. A Hospodin mu riekol, keď budem ja s tebou, porazíš Midiáncov ako jedného muža. A on mu povedal, ak som našiel milosť v tvojich očiach, daj mi znamenie, že si to ty, ktorý so mnou hovoríš. Nevzdial sa odtiaľto, pokiaľ neprídem k tebe a nedonesiem a nezložím pred tebou svoj dar. A on povedal, zostanem, kým sa nevrátiš. Gideon vošiel a pripravil kozľa a nekvasený chlieb z efy múky. Mäso položil do koša, polievku do hrnca, vyniesol mu pod dub a predložil. I povedal mu anjel Boží, vezmi mäso a nekvasený chlieb a polož na túto skalu a polievku vylej. A urobil to. Anjel Pánov vystrčil koniec palice, ktorú mal v ruke a dotkol sa ním mäsa a nekvaseného chleba. I vyšľahol zo skaly oheň a strávil mäso a nekvasený chlieb. A anjel Hospodinov zmizol mu z očí. Keď Gideon videl, že to bol anjel Hospodinov, povedal, beda, Hospodine, pane, že som videl anjela Hospodinovo tvárou tvár. Ale Hospodin mu povedal, pokoj s tebou, neboj sa. Nezomrieš. Vtedy Gideon postavil tam oltár Hospodinu a nazval ho Hospodin je spása. Až po dnešný deň je ešte v Abiezérovskej Ofre. V onú noc hovoril mu Hospodin, vezmi mladého junca z dobytka svojho otca a druhého 7-ročného junca a zbúraj Bálov oltár, ktorý patrí tvojmu otcovi a Ašéru, ktorá je pri ňom. Tu vytni. A z poukladaných kameňov postav oltár Hospodinu svojmu Bohu na výšine tohoto vrchu, na vrchole tejto pevnosti. Potom vezmi druhého junca
a obetuj ho ako spaľovanú obeť na dreve z Ašéry, ktorú vytneš. Vtedy Gideon vzal 10 mužov zo svojich sluhov a urobil, ako mu prikázal Hospodin. Ale pretože sa bál domu svojho otca a ľudí mesta urobiť to vodne, urobil to v noci. Keď mužovia mesta včas ráno vstali, videli zbúraný oltár Bálov a Ašeru pri ňom vyťatú. A 2. júnca ako spaľovanú obeť na novopostavenom oltári. A hovorili, kto to urobil? A keď sa spytovali a hľadali, povedali im, Gideon, syn Joášov, to urobil. I povedali ľudia mesta Joášovi, vyved svojho syna, musí zomrieť, lebo zbúral Bálov oltár a Ašeru pri ňom vyťal. Ale Joáš povedal všetkým, čo stali okolo neho, chcete viesť spor za Bála? Alebo chcete ho zachrániť? Kto chce za neho viesť spor, do rána bude usmrtený. Ak je Bohom, nech vedie spor za seba. Preto, že zbúral sa jeho oltár. V onen deň dali mu meno Jerubál, čím chceli povedať, Bál nech vedie spor proti nemu, pretože on zbúral jeho oltár. Celý Midian, Amálek a synovia východu sa zhromaždili, prešli cez Jordán a utáborili sa v rovine Izrael. Vtedy zostúpil duch Hospodinov na Gideona a ten zatrúbil na trúbu. Tým bol Abiezer povolaný ísť za ním. I rozoslal poslov po celom Menašeovi. Aj ten bol povolaný i za ním. Poslov rozoslal aj k Ašérovi, Zebulonovi a Naftalímu. A aj tí im vyšli v ústrety. A Gideon povedal Bohu, ak chceš mojou rukou zachrániť Izrael, ako si zasľúbil, tak položím vlnené rúno na holohumnicu. Ak bude rosa len na rúne a zem dookola zostane suchá, spoznám, že chceš zachrániť Izrael mojou rukou, ako si zasľúbil. A tak sa aj stalo. Keď na druhý deň včas ráno vstal, postláčal rúno a vytlačil z neho celú čašu vody. Na to Gideon povedal Bohu, nech nezblkne tvoj hnev proti mne, keď ešte raz prehovorím. Chcel by som to skúsiť ešte raz s rúnom. Nech zostane len rúno suché na zemi a dookola nech je rosa. A Boh to tak urobil v onú noc. Len rúno zostalo suché, kým rosa pokrývala celú zem. A prečítam ešte jedno povolanie v Matúšovom evanjeliu v 9. kapitole od 9. verša. Je to povolanie colníka. Matúš 9. kapitola, 9. verš. Keď Ježíš odchádzal odtiaľ, videl človeka menom Matúš sedieť na colnici a povedal mu, nasleduj ma. A on vstal a nasledoval ho. Potom sedel v dome za stolom a aj hľa prišli mnohí colníci a hriešnici, stolovali s Ježišom a s jeho učeníkmi. A keď to videli farizei, povedali jeho učeníkom, prečo váš majster je s colníkmi a s hriešnikmi? Ježiš to počul a odpovedal. Nepotrebujú lekára zdraví, ale chorí. Choďte teda a naučte sa, čo znamenajú slova. Milosrdenstvo chcem a nie obeť. Lebo neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov. Amen. Chcem pozvať sem hore brata Barkovciho. Spolu s ním si chceme vyprosiť Božie požehnanie a Božiu prítomnosť na chvíle, ktoré budú nasledovať, aby aj jeho Pán Boh viedol v tom, čo bude hovoriť. Svätý, drahý nebeský Oče, z celého srdca ti ďakujeme za tieto chvíle, ktoré si nám tu pripravil. Ďakujeme, že si nás tak zvolal, ako zvoláva kôčka svoje kuriatka pod svoje krídla, aby si nás svojou láskou zahrial, aby si nás dostal bližšie k sebe. Ďakujeme ti, Pane Ježišu Kriste, že ty si prišiel na tento svet, že si neprišiel a nepriniesol si len nejaké nové učenie, ale ty si prišiel a podal si nám svoju ruku, vyťahol si nás z hlbín, postavil si nohy naše na skalu, obmyl si nás, očistil si nás, zaodial si nás rúchom spasenia. Ďakujeme ti, že si nás zapečatil
ku dňu vykúpenia svojim Svätým Duchom. Ďakujeme, že sme Tvoji, naveky sme Tvoji. Milujeme ťa, Pane, lebo si nás prv miloval Ty. Nasledujeme ťa, lebo si nás prv nasledoval. Ty si išiel za nami ako ten dobrý pastier a hľadal si nás a našiel si nás, oslovil si nás. A my sme vedeli, že to si Ty, ktorý hovoríš našim srdciam. Sláva Ti za to, haleluja. Požehnaj nás tento večer. Dotýkaj sa našich srdc, Pane. Potrebujeme ten Tvoj dotyk, lebo keď si sa dotkol slepého, otvorili sa jeho oči. Keď si sa dotkol hluchého, otvorili sa jeho uši. Keď si sa dotkol malomocného, ten bol očistený. Dotýkaj sa, Pani Ježišu, aj nás. Chceme počuť Tvoj hlas v Tvojom slove, Pane. Dotýkaj sa. A tak Ti ďakujeme, že si tu. Ďakujem, že si nás všetkých tu predišiel. Ďakujeme, že Tvoje srdce je tak široké, že do Tvojho srdca sa zmestíme všetci. Nech sme odkiaľkoľvek prišli. Nech sme príslušníkmi akéhokoľvek spoločenstva. Všetci sa tam zmestíme, lebo v Tvojom srdci je toľko miesta, Pane. Vďaka Ti za to. Pokorne ťa prosím, aby si sa nás dotýkal, očisťoval, oslobodzoval, uzdravoval a naplňoval svojim Svätým Duchom. Amen. Všetkých vás srdečnou láskou vítam dnešný večer na tomto mieste. A musím sa vám priznať, milovaní bratia a sestry, drahí priatelia, že veľkou túžbou som prichádzal aj s mojimi drahými bratmi a sestrou sem na toto miesto. Prišiel som s bratom Čongorom, ktorého možno už poznáte z Martina niektorí, ktorý mal veľkú túžbu. On má veľké srdce pre vás a po tomto kázaní by chcel aj on ešte vydať vám svedectvo. Chcel by hovoriť o tom, čo Pán Ježiš robil v jeho živote a chcel by vás povzbudiť aj on ku Pánu Ježišovi. Takisto prišiel môj syn Alexander a ja by som prosil obidvoch, aby ste sa postavili, aby nehádali ľudia, že kto to je. Tak ja vy tam nevidíte, no tak vidíte dopredu. Tak prosím vás, postavte sa, buďte poslušní. Poďte sa ukázať. No. Tak ten fúzatý, to je brat Čongor a ten bez fúzov, to je môj syn. To je Alexander. Prinášam vám veľmi srdečný pozdrav od mojej milovanej manželky Zuzky. Ona sa modlí za tieto chvíle a modlia sa aj bratia, sestry, ktorí sú v Komárne a nielen v Komárne. Chcem vám povedať, že za túto príležitosť sa modlia mnohí ľudia v mnohých krajinách. Poviem vám takú zvláštnu vec, že dennodenne sa hlásia ľudia z mnohých krajín, Poliaci, Maďari, Slováci, Češi, proste Srbi a z tých slovanských národov mnohí hlásia sa z mnohých strán sveta a oni na internete vidia, kde všade slúžim. A oni si dávajú za záväzok a za také predsavzatie vo svojom srdci, že za každú tú príležitosť, že sa budú modliť. A tak ma uisťovali a hovorili, že budú sa modliť aj za túto službu tu v Považskej Bystrici. Ja som veľmi vďačný za to, že tu môžem byť s vami, že Božie slovo je to, ktoré prehovára k vašmu srdcu. Z vášho kraja a z vášho okolia takisto ma oslovujú ľudia telefonicky a som až prekvapený, že nielen z Považskej Bystrice, ale aj z okolitých dedín, teda mesta Púchova a okolia Púchova z tých dedín, z mnohých strán sa hlásia ľudia, ktorí sú oslovení Božím slovom a aj títo ľudia sa modlia teraz, ktorí nemohli prísť sem na toto miesto, modlia sa za túto príležitosť. Tak príjmite všetky tieto srdečné bratsko-sesterské pozdravy a s prianím Božieho požehnania. A tak by som vám chcel povedať niečo, čo som zažil tých pominulých dňoch. Veľa by toho bolo, pretože neustále som na cestách, aj teraz som mal len 24 hodín k tomu, aby som zregeneroval svoje sily a už som tu medzi vami, zase keď skončím službu u vás,
štvrtok až, verím, že až piatok ráno to bude, keď budem od vás odchádzať. Verím, že Boh bude konať a pracovať na vašich srdciach. Tak budem mať znovu len 24 hodín na to, aby som znovu vyštartoval a išiel do Čiech, kde už bratia a sestry sa modlia a pôstia v 40-dňových pôstoch a modlitbách a pripravujú tú príležitosť, keď Boh bude hovoriť ich srdcu. Takže takáto je situácia. Pred 2 týždňami som bol v Poľsku a tam bola mládežnícka konferencia. Veľmi som bol dotknutý tým, čo Pán Boh tam konal. Mnohí mladí ľudia tam boli. To boli z celého Poľska, od mora na východ k ukrajinským hraniciam a tiež až po západ od nemeckých hraníc. Všetko prichádzali mladí ľudia a prichádzali pod zvuk Božieho slova. Chcem vám povedať, že všade, v celej Európe sa Boží ľud zobúdza. Zobúdzajú sa všetci tí, ktorých Duch Svätý zažína. Neviem, čo sa deje. Či ozaj proste tie veci, čo sa dejú vo svete, či nám nechcú napovedať, že blížime sa k nejakej veľkej udalosti v tomto svete, ale vidíme, že Boh si zobúdza svoju cirkev. Boh zobúdza ľudí v celej našej Európe a takisto nielen v Európe, ale aj dole na východe. Iste niektorí viete, že som dostal pozvanie do Indie, ale takisto som dostal teraz ďalšie pozvanie do Austrálie a tam poľský, slovenský, český, maďarský národ, všetci, ktorí znajú náš jazyk, teda ktorí počúvajú z internetu tieto služby, tak všetci volajú tam a hovoria, chceme, aby si prišiel, brat Alexander, zvestuj nám to evanjelium tej radostnej zvesti, chceme počuť ten Boží odkaz. Takže ja vás prosím o modlitebnú podporu, lebo stále som na cestách a stále Pán Boh posiela ma k tým srdciam, ktoré potrebujú Pána Ježiša Krista. Viete, Pán Boh ma neposiela k náboženským ľuďom. To znamená k tým, ktorí si myslia, že oni sú spravodliví. Tí, ktorí si myslia, že s nimi je všetko v poriadku. Ale Pán Boh ma práve posiela k ľuďom, ktorí potrebujú pomoc. A niekedy aj tí ľudia, ktorí sú náboženskí a spravodliví, Pán Boh ich zobudí, otvorí ich srdce a naraz pochopia to, že vlastne oni nie sú v dobrom stave. Predvčerom bolo zhromaždenie u nás a takisto v Komárne. Neustále prichádzajú ľudia. Ja som pred 7 rokmi prerobil svoju dielňu, mechanickú dielňu, kde som opravoval auta, striekal auta a tam v tejto dielničke som začal tým prvým ľuďom, ktorým som slúžil k obráteniu, ktorí prichádzali zo sveta, začal som im slúžiť a hovoriť evanjelium Ježiša Krista. Za kratučkú chvíľu sme tie priestory vyrástli a musel som pripraviť ďalšie priestory a to sú priestory pre 70 sediacich ľudí. A teraz v nedeľu sme tam boli okolo 110 až 100 do 120 ľudí, ktorí boli dospelí a okrem toho ešte nepočítajú z detí a viete, že deti niekedy raz toľko stoja ako tí dospelí. Takže boli sme veľmi bohate prítomní a Duch Svätý sa vylieval v tých srdiečkách. A medzi inými bola jedna vzácna duša, ktorá bola z katolického prostredia a ona tak prišla tam a hovorila si, no čo mne tu môžu povedať, však ja to všetko viem, ja som proste pravoverná kresťanka, ja milujem Pána Boha a so mnou je všetko v poriadku, to všetko určite bude k tým druhým ľuďom to kázanie. A viete, Duch Svätý dával také slová, ktoré tú škrupinu jej srdca úplne rozbili a naraz hovorí, to všetko bolo o mne. To všetko bolo ku mne.
To všetko bola Božia milosť. A tak chválila Pána Boha a radovala sa. A ona mi o tom sama vydala svedectvo potom, že aké je to predivné, že ona si myslela, že s ňou je to všetko v poriadku. A potom Pán Ježiš klopal na jej srdce a tie škrupiny, tú sebaspravodlivosť, to všetko vlastne odstraňoval z jej života a stala sa nasledovničkou Pána Ježiša. A verím tomu, že zotrvá verne až do konca. Takže Pán Boh pracuje. A Pán Boh pracuje na srdciach ľudí, ktorí majú potrebu, ktorí sú hladní, ktorí sú smední. Tak hovorí Pán Ježiš Kristus, blahoslavení sú tí, ktorí žíznia, ktorí lačnejú, tí, ktorí majú túžbu. Blahoslavení sú tí, ktorí nie sú pasívni vo svojom očakávaní, ale blahoslavení sú tí, ktorí sú aktívni, tí, ktorí očakávajú, tí, ktorí volajú, ktorí hľadajú kráľovstvo Božie. Preto hovorí Pán Ježiš Kristus, klopte a otvorí sa vám, nebuďte pasívni, ale volajte a ozve sa vám Pán a hľadajte a on sa vám dá nájsť. Teda Pán Boh nás volá k takej duchovnej aktivite, aby sme neboli pasívni, aby sme sa nezaškrupulili, aby sme sa nedostali do takej nejakej izolácie a povedať si, so mnou je už všetko v poriadku, ja už nikoho nepotrebujem a tak, ako je aj v zjavení napísané, zbohatol som, nepotrebujem nikoho, ja som už spravodlivý a so mnou je už všetko dobré. Tak hovorí Pán, ale ja znám tvoje skutky. Ja vidím do tvojho srdca. Ja nielen to vidím, čo vidia ľudia. Ja nielen to vidím, čo vidí tvoja manželka. Tak hovorí Pán. Ja som videl niečo aj iné. A ja ti chcem povedať, že nehovor, že si spravodlivý. Nehovor, že ty nepotrebuješ pokánia. Ale ty pozri sa do zrkadla mojho slova a ty poznáš, že aj pre teba som prišiel. Že neprišiel som s palicou k tebe, ale prišiel som s vystretlými svojimi dlaňami, aby som ťa prijal do svojej náruče, aby som ťa objal, aby som ti povedal, že aj teba milujem, aj ty potrebuješ moju milosť. Pán Boh sa nad rôznymi ľuďmi zľutováva. Z rôznych vrstiev oslovuje ľudí a tak som hovoril, že som bol v tom Poľsku a tam mi brat kazateľ povedal, brat Alexander, pôjdeme do Klocka a to je na hranici, nemeckej hranici a tam navštívime väznicu. A čo som bol veľmi prekvapený, keď som prišiel tam do toho mesta, tak mi bolo oznámené, že väzeň, ktorému som pred 4 rokmi slúžil k obráteniu, tento väzeň bol na 100 rokov odsúdený. Dostal proste za každú vraždu dostal 25 rokov. A on mal skutočne srdce z kameňa. Ten väzeň nikdy sa nepamätal, že by vedel plakať. A tento väzeň vlastne bez okamihnutia, keď mal 21 rokov, zavraždil 4 ľudí. A potom sedel. Sedel už 21 rokov z tých 100 rokov, ktoré dostal. A viete, že ľudský nemal žiadnu šancu, aby sa tento človek odtiaľ dostal von z tej väznice. A keď som prišiel tam prvýkrát do tej väznice pred tými 4 rokmi, tak som začal kresliť srdiečka. To, čo si pamätáte niektorí v Martine, o tom srdci človeka som kreslil tie obrázky a ten kazateľ, ktorý ma tam doviedol, tak on bol vo svojom srdci pohoršený. A hovorí, čo tento brat Šanko? Týmto ľuďom tu kreslí srdiečka ako nejakým zamilovaným. Však tí ani srdcia tu nemajú. Tu treba také slovo ako kladivo, ktoré rozráža to tvrdé srdce týchto ľudí. A čo im tu tie srdiečka tu kreslí? A on bol naprosto sklamaný. Ale to mi povedal až teraz po 4 rokoch. Viete? A potom po 15 minútach kázania a vysvetľovanie toho srdca, a keď som na ten trón srdca nakreslil to ľudské ja, to pyšné ja, a hovorím, viete, prečo ste tu vo väznici? Viete, prečo ste v tomto stave? Preto ste tu, pretože to vaše ja bolo na vašom tróne. A vy ste si povedali, že ja to dokážem a ja to urobím. A váš kamarát povedal, ty si zbabelec, ty to neurobíš. A hovorí, ja, že to neurobím. Uvidíš, že to urobím. No a urobil si to. A
a teraz tu sedíš a ten sa vonku rehoce a ty si sa nechal oklamať, pretože to tvoje srdce, na tróne tvojho srdca sedelo to tvoje citlivé ja. Po 15 minútach kázania tomuto väzňovi začali tiecť slzy a viete, on si pozeral tie slzy a neveril vlastným očiam. Lebo hovoril, že jeho tak dobili policajti, keď ho zlapali, že skoro z neho duša vyliezla a jednoducho z neho jedna slza nevypadla. On keď bol malý, jeho matka ho zdrala, ako sa hovorí, ale z jeho očí slza nikdy nevytiekla. A teraz po 15 minútach kázania naraz tečú mu slzy a on to nechápal. On to pozeral a hovorí, čo sa to deje? Veď toto nikdy nebolo, veď odkiaľ sa to bere? No a prečo vám o tomto hovorím? 2 dní predtým, jak som mal prísť, vedenie väznice a poľská justícia prepustila tohoto väzňa na slobodu. On nemohol veriť vlastným ušiam. Ráno prišiel rozkaz a bolo mu povedané, zbal si svoje veci, si slobodný, môžeš ísť. Jeho považovali za tak nebezpečného väzňa, že ani s policajtnou eskortou ho vlastne nepustili. Zomrela jeho matka, to bola jeho posledná veľká skúška, keď zomrela jeho mamička, on si dal žiadosť, aby mohol ísť na pohreb, tak mu justícia mu povedala, nemáš šancu sa odtiaľ to dostať, ty nikdy spoza týchto múrov nevídeš, mu povedali. A on pokorne sklonil svoju hlavu, už ako znovuzrodený, nový človek Kristu Ježišovi. Bez toho, že by sa búril, sklonil svoju hlavu a hovorí, za to si môžem len sám. Máte pravdu. Nech sa stane Božia vôľa. A nepustili ho. A krátko na to, viete, tam všetko v tej väznici monitorujú, všetko tam vidia, ako sa títo väzni chovajú. A keď oni zistili, že on ako zareagoval, ako pokorne, ako jednoducho, ako tento človek celým srdcom ide za Bohom, že to oni naraz uvideli, že čoho my tu držíme, však to je nový človek. Veď my ho tu nepotrebujeme krmiť, nech sa ide krmiť von. A Pán Ježiš presvedčil poľskú justíciu o tom, že on činí všetko nové. 2 dní predtým, jak som išiel do tej väznice, tento väzeň už bol na slobode. A keď hovorí, po 21 rokoch som prvýkrát vyšiel na ulicu, tak som musel sa dívať, že naraz som si uvedomil, že som nevedel, že či na červenú sa prechádza, či na zelenú sa prechádza cez cestu. Viete si predstaviť, on tam tých pár metrov po chodbe, čo robil 21 rokov, on bol tak obmedzený v tom všetkom, že musel sa začať úplne od začiatku učiť žiť. A keď mu bolo povedané, chod si vybaviť občiansky preukaz, chod si vybaviť tieto veci, tak on hovoril, hodinu som kľačal na kolenách a volal som k Pánu, Pani Ježišu, poď so mnou, ty vidíš, že som ako dieťa, ty vidíš, že ja neviem ani kráčať, ani chodiť neviem po tých uliciach, ani neviem, ako mám, čo mám hovoriť. O, Pane, poď so mnou. Predstavte si, že prvnež vyšiel do ulic, aby si vybavoval tie svoje občanské záležitosti. On hodinu na modlitbách, na kolenách volal na Pána, Bože, zmiluj sa nado mnou, lebo ja nedokážem žiť tu. Viete, a to bolo tak krásne, že keď sme tam prišiel tam k tomu kazateľovi a hovorí, bráčanko, ďakujem Bohu, že tu, v tom stratenom meste Klocku, Pán Boh ťa poslal sem pred tými 4 rokmi. A ty si mi priniesol evanjelium Ježiša Krista. A tak to zmenilo celý ten môj život. A ja som už nepočítal, že ja voľa, kedy výjdem von odtiaľ. Ale ja som sa radoval tomu novému životu. A teraz som tu, slobodný. 79 rokov mi odpustila poľská justícia, lebo vidí, že mám život z Krista Ježiša. A plakal. A tak sme objati plakali a radovali sme sa, aké veľké veci robí Pán Ježiš. Halelujá. A tak potom išiel som do tej väznice tam. Samozrejme, že tento náš brat je už von a
veľmi sa raduje a zvestuje Pána Ježiša, kde len chodí. A tak prišiel som tam a vidím tam 25 väzňov. Mnohí z nich boli strápení, mnohí boli v takej, viete, tie beznádejné pohľady. Viete, tí ľudia, tí sú na mnoho rokov tam zamknutí. To nie je 5-6 rokov, aj to si neviem predstaviť, zamknúť niekoho na 5-6 rokov, ale to sú desiatky rokov. A oni tam v tej beznádejnosti niektorí prišli, ale niektorí z nich už prijali Pána Ježiša a ich tváre sa radovali, plesali v Bohu a mali tú veľkú nádej v Pánu Ježišovi Kristovi. A tak som slúžil týmto ľuďom. Hovoril som o tom, čo Boh chce v ich živote, že ako majú žiť tam, v tom prostredí, do ktorých sú postavení. A oni činili pokánie. Niektorí odovzdávali svoj život Pánu Ježišovi Kristovi. Ďakujem veľmi pekne. Môžeš to sem dať. Ďakujem veľmi pekne. A také bolo krásne, keď som videl, ako tí beznádejní ľudia, zažína sa v ich srdiečkách nádej a viera. Viete, oni si to ani nevedeli predstaviť, že niekto ich môže mať rád. Oni viete, tam v tej väznici nikto im neprejaví lásku, nikto im neprejaví to, že ty si prijatý, že ty si milovaný, na teba niekto myslí. A teraz, keď som tam prišiel, začal som hovoriť, ako som celé tie 2 roky, čo som nebol medzi nimi, ako som sa modlil, ako som sa tešil na to a jak som počul tie dobré správy o tom, ako oni napredujú v Pánu Ježišovi, tak naraz som videl, ako v tých očiach sa zažína iskra, nádej, že ešte aj nás niekto môže mať rád. A tak som hovoril, ako sa na mnohých miestach modlia za týchto väzňov, ako sa modlia bratia a sestry vo veľkej časti Európy za týchto ľudí a boli veľmi potešení. Znovu ďalší a ďalší odovzdávali svoj život Pánu Ježišovi. Potom som bol zavedený do ďalšej väznice v tom istom meste. A tam na tom novom mieste prišli 7 väzni zo zvedavosti si vypočuť Božie slovo. A Duch Svätý zostúpil na tých 7 väzňov. Keď som kázal Božie slovo, naraz vidím, ako sa im hlavy pochyľujú dole, stále nižšie a nižšie. Potom vidím, ako si slzy utierajú. Vidím, ako Duch Svätý hlboko do srdca zasahuje týmto ľuďom. A na konci svojho kázania hovorím, je tu medzi vami niekto, kto chce Pána Ježiša povolať do svojho srdca. Všetkých 7 väzňov, ktorí tam boli, všetci pláči a v pokáni odovzdali svoj život Bohu. A radujúc sa, keď som odchádzal odtiaľ, videl som, ako radovali sa, ako plesali a hovorili, nezabudni na nás, brat Alexander, modli sa za nás. My chceme ísť za Ježišom. Sláva Bohu, sláva Pánu. Takže toto sú také čerstvé správy, ktoré aj z toho prostredia, ja viem, že niektorým z vás sa ťažko o tom počúva, ale aj to sú ľudia, aj tam musí zájsť evanjelium. Pán Ježiš Kristus miluje každého človeka. Pán Ježiš nevyberá si osoby. Nevyberá si, ty si inteligentný, ty si menej inteligentný. Pán Ježiš Kristus za každého človeka zomrel. Za každého jedného človeka, aj tu v tejto miestnosti. Ak by tu bol niekto medzi vami, kto si tak myslí, že o mňa nemá záujem nikto. Mňa nikto nemá rád. Ja som odmietnutý od svojho detstva, ešte aj moja matka ma odmietla. Ak si to tu a ty si tu, ktorý si takto to myslíš, tak ja ti odkazujem mene Pána Ježišovom, že toto ti hovorí Pán Ježiš. Milujem ťa. Milujem ťa večnou láskou a preto ti činím svoju milosť. Keby nebolo mojej milosti a mojej ochrany nad tebou, nebol by si tu. Nedožil by si sa tohoto veku, ale pretože stále a stále, znovu a znovu sa zmilovávam nad tebou, tak hovorí Pán, preto si tu. A preto som ťa tiahol za povrazy, ľudské povrazy, aby som ťa dotiahol sem, aby som ti povedal, že ťa milujem a že mám s tebou plány. Neboj sa, neobzeraj sa v strachu, držím ťa za ruku a povediem ťa cestou, ktorou máš ísť.
aj keby matka zabudla na svoje dieťa. Aj keby ťa odvrhli tí, ktorí by ťa mali milovať, ja ťa nikdy neodvrhnem, lebo ťa večnou láskou milujem. Aké je to nádherné, že Pán Boh miluje nás. Že má o nás záujem, že má o teba záujem. A Pán Ježiš Kristus chce niečo nám zveriť. Pán Ježiš Kristus nás chce povolať do jednej zvláštnej služby, aby sme jeho nasledovali. Viete, niektorí ľudia chcú slúžiť Bohu a preto robia to i ono a rôzne aktivity, vymýšľajú rôzne aktivity, čím by sa chceli zapáčiť Bohu. Ale ja vám chcem povedať, že Pán Ježiš Kristus už nás miluje. My nemusíme si získavať jeho priazeň. On si získal nás. Už sme jeho milovaní. Ty, drahý brat, drahá sestra, drahý môj priateľ, ty nemusíš nič urobiť preto, aby si bol Bohom milovaný. Ja ti zvestujem, že ťa Pán Boh miluje. Že Pán Boh má svoje plány s tebou. Ty príjmi jeho lásku do svojho srdca a povedz, Páne, ja som hriešný človek. Ako ty môžeš takéhoto hriešného človeka milovať? Ó, Pane, ja som tak hriešný, že nie som hoden, aby si sa blížil ku mne. Ale ďakujem ti, Pane, že hovoríš ku mne. Ďakujem, že ma tiahneš za povrásky tvojej lásky k sebe bližšie, Pane Ježišu. Ďakujem ti. Otvor mu svoje srdce. Čítali sme text z Božieho slova. Milý brat kazateľ prečítal veľmi vážne slová Božie. A tam bolo napísané toto. A Izrael robil to, čo sa Bohu neľúbilo. Chcem sa hneď na začiatok opýtať teba. Čo ty robíš? Robíš to, čo sa Bohu ľúbi? Alebo či robíš to, čo sa Bohu neľúbi? Ty musíš sám zhodnotiť svoj život. Ty sám musíš uvidieť, že či Pán Boh hovorí svoje amen na tie tvoje skutky, či aj Pán Boh súhlasí s tým, čo robíš, či tvoje rozhodnutia v živote a tvoje skutky, či sú v súlade jeho svetou vôľou, alebo či niečo robíš, čím Pána Boha zarmucuješ. Veľmi záleží na tom, či ideš po Bohu, teda za Pánom, alebo či ideš proti nemu. Či sa mu protivíš vo svojom srdci, vo svojich skutkoch. A Pán Boh ťa volá. Viete, jeho slovo tak pôsobí na naše srdce, ako slovo otca, matky na svoje dieťa. Otec, matka hovorí svojmu dieťaťu, dieťa moje, zober ten smetný kôš a vynes to von. Však? A čo urobia tie naše deti? Ó, mamička, otecko, len na toto som čakal. Však? Skočí k tomu košu a ešte si spieva, Páne, ty si Pán. Nie. Ja mám inú skúsenosť. Zaujatý je s nejakou hrou, hrá sa a poviem, synček môj, niečo som hovoril, ale už ja som počul, však hneď hovorím, dobre, zase chvíľu čakám, a hovorím, tak čo? Už prídem s prísnejším slovom. Hovorím, tak treba tu palica, alebo treba tu tvrdší zásah, aby ten koš vyšiel? No, tak ja to vyniesiem, veď som ti hovoril, prečo to treba hneď? No, pretože je tomu teraz čas. Však? No a zase za chvíľočku nie. A už, viete, už treba nejak pohnúť tie veci, ktoré stoja. A niekedy, viete, keď nestačí slovo, tak prichádza to tvrdšie slovo. A keď nestačí takéto slovo, tak prichádza aj tá palica, lebo tu je napísané v prísloví, že neodnímaj prúd od svojho syna. Však? A vtedy, keď my už potom tvrdšie karáme naše deti, tak oni sa cítia byť zranené a myslia si, že ten otec ma nemiluje, tá mamička ma nemá rada a jednoducho proste majú ten pocit, ako keby boli odvrhnutí, odmietnutí. Bratia a sestry, ak niekto z nás cíti, ako keby bol od Boha odmietnutý, tak ti poviem jediný jeden dôvod, že preto máš tento pocit, že Pána neposlúchaš.
To je jediný dôvod, prečo ty cítiš odmietnutie od Boha, že ty neposlúchaš Pána. A teraz sa pýtaš, tak čo chceš, Pane, aby som konal? No a to je to krásne, čo môže zaznieť hneď na začiatku. Keď teda chceme byť ľúbi Bohu, chceme byť Bohom prijatí, tak my musíme sa opýtať tak, ako ten Saul sa pýtal, Pane, kto si? A Pane, čo chceš, aby som činil? To sú základné dve otázky, preto aby sme nasledovali Pána Boha. Ak ty chceš nasledovať Pána Boha vo svojom živote, ty musíš tieto základné otázky prežiť vo svojom srdci. A byť otvorený preto, aby si konal jeho vôľu. Aby to Božie slovo neprešlo popri tvojich ušiach, ale aby hlboko do tvojho srdca, aby zasiahlo to slovo, aby to slovo bolo účinné v tvojom živote. No a vidíte, nepočúval Izrael, nepočúval Pána Boha. A robil to, čo je zlé. Oni vedeli, čo je dobré. A vedeli, že Pán Boh to dobré chce od nich, aby to dobré činili. Ale oni nie to činili, ale robili to zlé. A pretože robili to zlé, Pán Boh najprv poslal svojich prorokov, cez ktorých ich napomínal, posielal svoje slovo a keď nestačilo slovo napomenutia, nestačilo potom slovo karhania, potom poslal tých nepriateľov, ktorí ho utláčali a pokorovali a tak hlboko ich pokorovali, že oni kričali a volali k Bohu. Bože, zmiluj sa nad nami. Kde sú tie skutky, o ktorých rozprávali naši otcovia, že si ich zachraňovával? O Bože, príď nám na pomoc. Vytrhni nás z tohoto poníženia. Vytrhni nás z tohoto stavu nášho, do ktorého sme sa dostali. A keď si oni uvedomovali, že vlastne pre vlastné hriechy, pre tú svoju vlastnú tvrdú hlavu, tvrdé srdce sa dostali tam, kde sa dostali, činili pokánie, Pán Boh sa znovu zmilovával. Lebo Boh sa zmilováva nad človekom, ako sa otec zmilováva nad svojím synom, ako sa matka zmilováva nad svojím dieťaťom. Tak sa zmilováva Boh nad nami. Keď my si uvedomíme, že sme zhrešili, keď my si uvedomíme, že sme zlyhali, keď si my uvedomíme, že sme sa vzdialili od Boha. A potom mnohokrát tá krívka vypadá ako tá sinusoida. V živote mnohých kresťanov, keby si mohli ten graf toho svojho prežívania s Pánom Bohom nakresliť, vypadá to ako sinusoida. Raz hore, raz dole. Ale to nie je preto, že by tak mal vypadať ten kresťanský život, ale to je preto, že vlastne je tu neposlušnosť. Neposlušnosť. Pre svoju vlastnú neposlušnosť sa dostávame vlastne do toho stavu, kde ani my si to neprajeme, ani Boh si to nepraje. Ale len keď sa pokoríme, len keď povieme, Pane Bože, za to, kde sa nachádzam a v čom sa nachádzam, nikto si za to nemôže, len ja sám. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. A vtedy, keď si to človek hlboko uvedomí a činí pokánie a je ochotný zmeniť svoje myslenie, tak Pán Boh prichádza na pomoc, chytí ťa za ruku a vyvedie ťa von z tohoto stavu a dá ti ten nový stav, dáva ti východisko z tej biedy a z tej núdze. Toto sa dialo aj s Izraelom. Pretože robili to, čo je zlé v očiach Hospodinových. Hospodin ich vydal na 7 rokov do rúk Madiana a ten ich utiskoval. A teraz, keď oni volali, keď oni kričali, keď oni hľadali východisko, tak Pán Boh hľadal, jeho oči chodili po tvári celej zeme, chodil tam, aby hľadal toho človeka, ktorého srdce je obrátené k Bohu. Vieš, Pán Boh aj dnes, tu v tomto shromaždení, tu na tomto mieste, chodia jeho oči a pozerajú sa na tvoje srdce. On sa pozerá a vidí, či tvoje srdce je celé obrátené k nemu, alebo či máš svoje nejaké úmysly, či máš nejaké svoje ciele, či máš nejaké svoje plány. Alebo či si ochotný týchto svojich plánov, týchto svojich predsavzatí, či si ochotný sa vzdať a ísť celé za Pánom. Ísť celé v jeho plánoch a naplňať jeho plány. A on chodí. Tak je napísané v knihe Kroník, v druhom liste knihe Kroník,
v 16. kapitole, že oči Hospodinové chodia po tvári celej zemi a hľadajú tieto oči tých, pri ktorých sa dokáže a môže svoju moc uplatniť. A dnes chodia jeho oči aj tu v tomto zhromaždení. A pozerá sa na tvoje srdce. On vidí rovno do tvojho srdca. A pozerá sa a vidí, že či tvoje srdce je celé obrátené k nemu. Alebo ty len tak by si chcel, Pane Bože, vieš, ja by som ťa chcel nasledovať, ale tak, aby, vieš, správme obchod. Ja ťa budem nasledovať a ty mi budeš robiť dobre. Ty mi dáš zdar, ty mi dáš požehnanie a ja ťa budem nasledovať. Ale, Pane Bože, pamätaj, musí to fungovať. Rozumiete? Pán Boh nie je biznismen. Proste s Pánom Bohom sa nedá obchody uzatvárať. S Pánom Bohom sa nedá jednať. Boh vstupuje do tvojho života. Boh je tvoj otec. Boh je ten, ktorý má plány a ktorý má právo povedať do tvojho života, že pozri, tu som. Poď a nasleduj ma. Všimnite si, ako prišiel Pán Ježiš Kristus tomu Matúšovi a nehovorí mu, no vieš čo, ja som od Otca poslaný a vieš, ja som dostal od Otca toto a toto právo a teraz ja chcem vstúpiť s tebou do nejakého jednania, do nejakého obchodného stavu alebo do nejakej dohody s tebou, aby si ma ty teraz nasledoval. Nič také nevidíme. Pán Ježiš Kristus prišiel k tomu Matúšovi a hovorí, poď a nasleduj ma. A on čo urobil? Všetko zložil, všetko, čo tam mal. A pritom robil veľmi vážnu prácu. Mal veľmi vážne zamestnanie. Ľudia sa na neho dívali hore. Mali ho za autoritu. Mali ho za človeka, ktorý je z vrchnosti tam postavený a tento človek mal svoju veľkú úctu. A predsa on vedel, že v tej chvíli ho volá Boh. Lebo vie, že oči Pánove sú tie, ktoré vidia až do srdca. Aj do tvojho srdca vidí Boh. Aj teba povoláva. Aj tebe hovorí v tej sile, ktorej si ty. Ja ťa chcem poslať. Ty si povieš, no ja som taká slabá, to moje zdravie je také slabé a nie som ani taká výrečná a nemám ani toľko tých schopností, ako majú tí druhí. Pane, pošli tých druhých. Nerob to. Keď Pán volá teba, keď sa dotýka tvojho srdca, to preto robí, lebo on naskrz pozná tvoje srdce a vie, čo je v tvojom srdci. A hovorí v tej tvojej sile, tých tvojich schopnostiach, tých tvojich možnostiach, ktorých si ty, ktorom sa myslíš, že tak som obmedzená v tých mojich možnostiach, čo odo mňa Boh môže žiadať. Hovorí v tých tvojich možnostiach, tých tvojich schopnostiach, tej tvojej sile. Poď a nasleduj ma. A tento Matúš to pochopil. On vstal a išiel za Ježišom. Pozrime sa teraz tam na tohto Gedeona. On nevedel, že hovorí s anjelom Božím. On nevedel, že hovorí s Bohom. Tento anjel tam sedel pod tým dubom a čakal na Gedeona. A Gedeon práve mlátil v humne. A v tom humne preto tam v tej zatvorenej, v tom zatvorenom priestore, preto tam mlátil, pretože on sa skrýval pred tým nepriateľom. On predtým, než príde tento nepriateľ, aby on všetko odložil, aby všetko vymlátil to zrno a aby to schoval pred tým nepriateľom. Viete, čo robil? Iným slovom, slovensky povedané, robil prevenčnú prácu. Určitá prevencia. To znamená, že má prísť nepriateľ a má ma okradnúť, má mi zobrať to, čo Pán Boh mi dal, tak ja budem múdrejší. Prvnež príde tento nepriateľ, ja urobím niečo veľmi múdre. Zavriem sa do svojho humna, vymlátim, predčasne zožnem to, čo treba zožať a vymlátim to zrno, odložím, skriem to. A tak je napísané, že v tých rozsadlinách skál, proste tých trhlinách skál, tam si to odnášali, tam si to skrývali tieto svoje hodnoty, títo ľudia, keď prichádzal tento nepriateľ. Vieš, Pán Boh chce aj v tvojom živote vidieť tú prevenciu.
To znamená, to zrno, to Božie slovo, to, keď ty počúvaš Božie slovo a Pán Boh prehovára k tvojmu srdcu, aby si ty toto slovo zobral vážne, aby si ho doniesol do svojho života. Keď Pán Ježiš Kristus hovorí, že poď a zmier sa so svojím bratom a ty vieš, že diabol príde a hovorí, maj odpúšťajúce srdce, hovorí Pán Ježiš, a tu teraz príde diabol a príde ten nepriateľ a chce ti zobrať tvoj pokoj a chce narušiť tvoje vzťahy, tvojej rodine s tvojou nevestou, alebo s tvojim zaťom, alebo s tvojim mužom, alebo s tvojou ženou, tak ty v prevencii ty vieš, že ty musíš mať odpúšťajúce srdce. To znamená, že tvoje srdce je vlastne pripravené preto, aby si vopred zožal to, čo ti diabol chce ukradnúť. To znamená, že ak tvoje srdce je nastavené pre odpustenie, ak tvoje srdce je nastavené k tomu, aby si požehnal toho, kto ti niečo bere a dal mu ešte aj ten kabát na to, aby si nevyvolal napätia, aby si nevyvolal nejaké zlé vzťahy, ty v prevencii môžeš vlastne to zrno odložiť a zachováš svoj život v pokoji. Iných okradne diabol. Inému príde do jeho záhrady nepriateľ, zobere mu úrodu, hej, a ty si už mal všetku tú úrodu vtedy spakovanú. Ty si sa už staral o to, aby slovo Božie bolo v tvojom srdci. Nedovolíš, aby ten nepriateľ tvojej duši ťa pripravil o pokoj. Nezobere ti to bohatstvo. Pozrite sa, tento Gedeon robil niečo takéto, že on to zrno vymlátil vopred, prvnež prišiel ten nepriateľ, prvnež mu ukradol a nechal mu len nepokoj a bolesť. Jednoducho on všetko to spratal. Robil jednu prevenčnú prácu. Kedy sa ty spamätáš? Už vtedy, keď ťa nepriateľ okradol? Prišiel cez niekoho a zobral ti pokoj, zobral ti lásku, zobral ti trpezlivosť a naraz vidíš, že ostalo tu všetko rozhádzané a všetky tie vzťahy sú už rozhádzané a ty si nevedel ustrážiť jazyk, nevedel si ustrážiť svoju mysel, okradol ťa nepriateľ. Ty musíš robiť prevenčnú prácu. Ty musíš mať slovo Božie. Bohate nech prebýva slovo Božie v tvojom srdci a jednoducho ty staraj sa o to, aby keď prídu skúšky, keď prídu ťažkosti, aby si ty sa usmial a povedal, ja už toto mám spratané. Ja sa už nebudem hádať. Ja sa už nebudem ťahať za prsty. Ja už nebudem tu preklínať. Ja už nebudem proste sa chovať tak, ako ten, ktorého práve oberajú. Mne nevieš zobrať nepriateľu nič, pretože ja som to všetko už spratal a dal som to do tej trhliny, do tej skaly. Uložiť to všetko v ranách Ježišových. Do tej trhliny, do ktorej môžeš všetko položiť. Do jeho rán. To je to miesto, kde ty môžeš všetky tie veci, čo ti diabol chce ukradnúť, ty všetko to môžeš položiť do rán Pána Ježiša Krista a povedať, Pane, v tvojich ranách je všetko moje uzdravenie. Všetky tie veci, Pane, ja kladám do tvojich svätých rán. A v ňom, týchto skalných rozsadlinách, týchto skalných trhlinách bolo zachránené to, čo v tej prevencii tento muž vymlátil. A tento anjel Hospodinov mu hovorí, Boh s tebou. Boh s tebou, udatný mužu. Aké je to krásne, keď niekto nám povie, že Boh je s nami. Tak ti hovorí Pán, sestra moja, brat môj, Boh s tebou. Boh s tebou, udatná sestra. Boh s tebou, udatný bratu. A ty si povieš, ja a udatný. Ja, čo som ja? Biedný človek. Kto toto je, kto hovorí udatný? Predstavte si, že Boh, Boží anjel, hovorí tomuto človeku udatný. Nech slaboch, nech povie, som hrdina.
Tí, ktorí si myslíš, že si tak neschopný. Tí, ktorí si myslíš, že ty nie si hoden, aby si Pána Ježiša nasledoval. Tí, ktorí si myslíš, že nie si hoden, aby si bol jeho služobníkom. Tebe hovorí Pán, ty si ten udatný. Ty si ten, ktorého Boh zmocní a použije na také veci, kde Boh sa oslávi. Viete, Pán Boh nie na naše svaly sa díva. Nedíva sa, tá udatnosť nie je v tom, že aký sme my dobre postavení ľudia, že máme bicepsy a tricepsy a ja neviem čo, a ešte pred zrkadlom môžeme pozovať. Nie v tom je naša udatnosť. Viete, v čom je udatnosť? Naša udatnosť je odhodlanie. Odhodlanie, že naše srdce je odhodlané za každých okolností, v každej životnej situácii je odhodlané ísť a nasledovať Pána Ježiša Krista. Sestra moja, brat môj, ak tvoje srdce je odhodlané ísť za Ježišom aj cez pohanenie, aj cez potupy, aj cez možno, že keď ti budú brať tvoj život, ani tak Pána Ježiša nezaprieš. Musím ti povedať, že si udatná sestra a si udatný brat. Ale ak niekto sa len pousmeje, keď ty povieš, že veríš Pána Ježiša a teba to naraz bolí a čo sa tento uškrňa, myslíš si, že som blázon, no tak ja už ani si ústa neotvorím. Tedy ti poviem, že si zbabelý a zbabelých sláva nečaká. Tí sú udatní, to sú udatné ženy, to sú udatní mužovia, ktorí sa nehambia za Pána Ježiša Krista. To sú tí udatní, tí služobníci, ktorí znesú pokorenie, ktorí znesú pohanenie, ktorí dokonca znesú aj to, že ich niekto pripraví o výplatu alebo o živobytie. Udatný mužu, udatná žena. Ale ten, ktorý len pri úškrnku už ustupuje a povie, už si ústa neotvorím, ja o Pánovi nebudem svedčiť. To sú zbabelí. Gedeon nepatril medzi týchto zbabelí. Pán Boh videl jeho udatné srdce. Pán Boh videl to, že toto srdce, keď sa rozhodne pre neho, že toto srdce pôjde cez všetky tie prekážky, cez všetky tie hrozby, cez všetky tie ťažkosti života a že bude bojovať Božie boje. Sestra moja, brat môj, chceš bojovať Božie boje? Chceš byť tým udatným? Sláva Bohu. Haleluja. Udatný muž. Hospodin s tebou. Hospodin je s tebou. Vieš, a teraz, keď tento Boží anjel posmeluje tohoto služobníka, a on hovorí, Páne, ja nemám, môj rod je chatrný, ja som chatrný, no, koho zavolám do toho boja, do toho nerovného boja, do takého veľkého boja, koho zavolám? A viete, čo mu hovorí Hospodin? Ja budem s tebou. Halelúja. Viete čo? Dvaja s Bohom proste ani svet nezmôže voči nám. Vidíte? Pozrite sa, on nehovorí, no vieš, ja ti pošlem pomoc, ja ti pošlem tamtých, ja ti pošlem odtiaľ, ja ti pošlem toto všetko. A hovorí Pán, ja budem s tebou. Sestra moja Gitka, keď je Pán s tebou, kto je proti tebe? Brat môj, sestra moja, keď Hospodin bude s tebou, v tom nerovnom boji, kto bude proti nám? A toto je to krásne. Viete, Gedeon si to ocenil. Pane, ty budeš so mnou. Pálko, on bude s tebou. On bude s vami. To je výhra. To je víťazstvo. Niektorí ľudia sa pýtajú, bratčanko, ako to zvládneš? Jak je to možné psychicky zvládnuť tú službu, ten nápor, tie tlaky? Viete, lebo to nie len, že stojím na kazateľni a niečo hovorím. To niekedy sú také tlaky, že normálne cítim, ako keby som, ako buldozer, ktorý pred sebou tlačí hajno proste nejakej tmy a tých prekážok duchovných, keď niekde prídem, viete, ako aj v tej väznice, to jednoducho tam bol tak hustý vzduch, že ťažko sa dýchalo tam. Rozumiete? Ale viete, čo bolo krásne?
že Hospodin bol tam so mnou. Vidíte, to je to krásne. Kdekoľvek vojdete, kdekoľvek, s kýmkoľvek sa postavíte, Hospodin je s vami. A o toto stojte, o toto bojujte. A dnes vám cez moje ústa hovorí Pán Ježiš Kristus, ja som s vami. Neboj sa, čo ti urobí človek. Ja som s vami po všetky dni, hovorí Pán Ježiš, až do skonania sveta. Neboj sa, neobzeraj sa. Ja budem s tebou, hovorí. Buď udatný. Neboj sa, nestrachuj sa, netras sa, nedívaj sa dozadu, neobzeraj sa v strachu, ale pozeraj sa dopredu. Ja mám niečo pre teba pripravené. Tu je veľká žatva. Otvor svoje oči a pozri sa na celé Slovensko. Pozri sa na tieto mestá, už len zožať. Pozrite táto situácia, ktorá nastala v celej našej republike, nielen v našej republike, ale v celej Európe. Je vlastne situácia, ktorá je pripravená pre Boží ľud, aby sme išli a zvestovali Ježiša Krista. Kto dá týmto ľuďom nádej? Kto bude ten, ktorý pozdvihne toho, ktorý padol? Kto obviaže rany tých, ktorí sú zranení a ktorí plačú a krvácajú a zomierajú zaživa? Kto? Koho pošlem? Tak hovorí Pán. Či nájdem tých udatných, či nájdem tie udatné ženy, či nájdem tých udatných mužov, ktorí sa zhopia a povedia, Páne, ty si so mnou a ja idem a budem to konať. Predstavte si jeden príbeh. More povyhadzovalo veľa hviezdic na breh mora. A jeden malý chlapček včas ráno, keď vstal, viete, čo urobil? Vyšiel k moru, to bol jeho zvyk. Včas ráno, keď slniečko stáva, aj on vstal, chodil sa k moru pozrieť a videl, že more vyplulo veľa tých hviezdic. A on tak išiel, viete, po kraji a tie hviezdice chytil a hodil ich späť do mora a robil to celý deň a stretol jedného turistu a hovorí, čo si myslíš, chlapec, že ty zachrániš všetky tie hviezdice? Hovorí, to si nemyslím, že všetky zachránim, ale tie, ktoré som už hodil späť, tie už žijú. Halleluja. Rozumiete? A to je naša služba. Možno, že nie ja viem zachrániť celé Slovensko, ale Pán Boh mi dá spolubratov, spolusestry, všetkých tých údatných mužov a ženy, ktoré sú ochotné nasadiť svoj život a ísť do tej žatvy, aby zachraňovali ľudí. A viem, že tí, ktorí už prijali Pána Ježiša, tak je Roman. Tí už sú zachránení. A to je to krásne. To je to krásne. Gedeon potreboval upevnenie viery. Gedeon, viete, on potreboval niečo urobiť vo svojom živote. On potreboval, naraz hovorí mu Boh, vieš čo, ty máš nejaké dedičstvo tu od svojho otca, ktoré musíš zlikvidovať. Niečo, čo mňa nechváli. Niečo, na čo sa ja veľmi hnevám. Tvoj otec má nejakú takú bohoslužbu, ktorá mňa popudzuje k hnevu a ty musíš s tým niečo urobiť. Proste tvoj otec slúži iným bohom. Tvoj otec neslúži a má tam háj, neslúži tým hájom mne, ale slúži Astarte. Slúži Bálovi. Slúži cudzím bohom. A ty predsa vieš, Gedeon, že nebudeš mať iných bohov predo mnou. Ty vieš, Gedeon, že ja som žiarlivý boh. Ty vieš o tom, že ja neznesiem cudzích bohov pred sebou. Ja neznesiem modloslužbu. Ja neznesiem uctievanie iných bohov, lebo nie je to Boha okrem mňa, tak hovorí Pán. Gedeon, ty musíš niečo urobiť. Ty musíš vysporiadať svoj dom. Ty musíš vysporiadať svoje srdce. Ty nemôžeš zniesť vo svojom dome, vo svojej blízkosti modloslužby. Viete, čo je modloslužba?
Všetko to, čo nám je prednejšie ako Pán Ježiš Kristus v našom živote. Čo je všetko prednejšie v tvojom živote? Ľudia dneska idú za mamonom, za peniazmi, za úspechom, za bohatstvom, za slávou, kariéru si robia. A to je cudzí boh. Musíš sa rozhodnúť, či chceš kariéru, alebo chceš Pána Boha. Pán Boh sa nebude zmierovať s tým, že ty budeš jemu slúžiť a pritom budeš robiť kariéru a robiť si proste a budovať si svoje meno, alebo budovať si svoju slávu, alebo si budovať nejaké tie svoje záujmy. Jednoducho, Pán Boh je žiarlivý Boh. Tak hovorí Pán, neznesiem iných bohov. Každého boha, ktorý sa postaví predo mňa, ja odsúdim. Ja budem súdiť bohov Egypta, tak hovorí Pán. Aj ich súdil. Spomente si, ako Dávid priniesol truhlu zmluvy a s akou veľkou radosťou táto truhla zmluvy sa vracala späť. Ale prvne, že ju zobral späť, ona bola v jednom dome. U Filištínov. A ten dom bol vlastne dom Dágonov. Viete, ten Dágon to bola taká ryba, ktorá bola od polpása ryba vlastne a tu hore to bol ako mužská postava a to bol ten Dágon a to bol vlastne ten boh tých Filištínov. Oni úctievali boha mora, hej, ako vládcu a tak ďalej. A on mal tu urobený taký svoj chrám, ten Dágon, a on tam bol, tá ryba, proste. A teraz donesli tí Filištíny. Viete, pohanom je to tak, že jedno, že máme jedného boha, ešte ďalší sa tu zmestí. Však. Takže či majú jedného boha, či 5 bohov tam, proste čím viac bohov, tým viac, proste, tým sú svatejší. Však. Proste môj syn kupoval, nepoviem, že u koho, aby nebolo, proste niekto sa necítil, ale proste u takých, ktorí takú imitáciu Adidasu predávajú na tých trhoch. A môj syn kupoval tam a hovorí, no ale tu tento Adidas hovorí, že má 4 čiarky, nie 3, ako to má byť. A on hovorí, čím viac čiarok, tým viac Adidas. Viete, niektorí ľudia sú tak, že čím viac Bohom má, tým je svatejší. Nie. Božie slovo hovorí o tom, že nebudeš mať iných bohov predo mnou. Pozrite sa, keď Boh začal jednať s Jerubálom, začal jednať s týmto Gideonom, viete, čo sa stalo? Boh od neho žiadal, hovorí, áno, ja budem s tebou, ja budem pri tebe, ale ty mňa budeš poslúchať. A to prvé, čo robil, likviduj tých cudzích bohov. Likviduj všetko, čo ti je prednejšie ako Pán v tvojom živote. Ak ty viac miluješ svojho muža, alebo viac miluješ svoje dieťa, alebo viac miluješ svoje zamestnanie, alebo viac miluješ svoje peniaze ako Pána Ježiša Krista, musíš to dávať preč. Ty musíš dať na správnu mieru veci. Nemôže byť tebe peniaz Bohom, nemôže byť tvoja kariéra tebe Bohom, ak ty chceš nasledovať Pána Ježiša Krista. Niektorí ľudia si... Ďakujem. Ďakujem. Niektorí ľudia si myslia, že Pánu Bohu vtedy budú robiť radosť, keď budú svoje vlastné záujmy naplňať. Ale Boh hovorí, ak mňa chceš nasledovať, mňa počúvaj. Ten, kto mňa chce nasledovať, musí počúvať moje slovo. A ty, Gideon, ja som ti slúbil svoju prítomnosť. Ja som ti povedal, že ja budem s tebou, ale ty musíš niečo urobiť. Ty musíš zlikvidovať. Ja viem, Gideon, že to je dedičstvo od tvojich otcov. Ja viem, že je to dedičstvo od tvojich predkov. Že ty si to nevyrábal, že ty si na tom nepracoval, že ty si do toho bol postavený ako člen rodiny. Ale to, čo nie je podľa mňa, Gideon, ty musíš to zlikvidovať. Ty to musíš dať preč. A viete, on mal strach. Nie je to také jednoduché.
Nie je to také jednoduché. Ak ja vidím, viete, že v tej rodine, viete, sú Bohom peniaze, no neviem, či vie tak dieťa prísť a povedať, ocko, mamka, vy ste modloslužobníci. Áno, keď som modloslužobník, tak nedostaneš peniažky. Však? Môže sa to stať, však? Môže sa to stať. Že takto zareagujú rodičia. A potom to dieťa povedalo pravdu, ale jednoducho to prináša strach, obavu. Viete, existenčnú obavu. A preto mnohokrát ľudia robia také ústupky, také rozhodnutia, že joj, Pane Bože, aj tebe chcem dobre, aj otcovi chcem dobre, a tak ďalej. A nakoniec prehrávajú. Počul som jeden príbeh, to mi moji rodičia rozprávali, že bola jedna rodina veľmi bohatá a veľmi sa im darilo. A viete, oni ukladali peniaze, mali také veľké čižmy, také s tými dlhými sárami, napovali im to viselo a vedeli, že proste môžu ukladať tie peniaze do tých čižiem, do tých sár tam. A vždy, keď niečo získali, niečo utržili, tak priniesli, položili to tam a tam sa to hromadilo a proste tie čižmy boli svaté, lebo to proste, tam boli všetky peniažky. No a raz len ten gazda hovorí, no žena moja, mali by sme spočítať, čo už sme tam našetrili a doniesli tie čižmy a vytiahnu z jednej sáry. A čo to? Všetko pohryzené od myší. Myši si tam urobili hniezdo. Viete si predstaviť ohromné škody. Oni skoro zošedívali, zošaleli z toho. Proste ich Boha im zjedli myši. Predstavte si mať takého Boha, ktorého zedia myši. No aký je tvoj Boh? Aký je to, čo si ty postavil vo svojom živote? Tvojho Boha zobere iný muž? Alebo tvojho Boha zobere iná žena? Alebo tvojho Boha na nejaký iný spôsob jednoducho neobstojí ten tvoj Boh? A tu hovorí tento otec, vtedy, keď Jerubál to všetko, tento Gideon, keď to všetko vysekal tie háje a to všetko zlikvidoval toho Astartu a zlikvidoval tých cudzích bohov a hovorí, musíme sa pomstiť za tých bohov. A viete, čo povedal? Nech sa pomstí sám ten Boh. Nech bojuje sám za seba. Ak je Bohom, nech bojuje za seba. Niektorí ľudia si myslia, že ich Bohom sú peniaze. Ja keď budem mať peniaze, ja sa vykúpim. Ja keď budem mať peniaze, ja môžem, proste všetko si môžem dovoliť. A ja sa ťa pýtam, že či ťa vykúpia tvoje peniaze vtedy, keď Boh pošle svojho anjela a do ruky mu dá jednu kosu. A tá kosa sa bude volať rakovina, alebo tá kosa sa bude volať nejaká iná nemoc. Či ťa vytrhne tvoj Boh, ktoré sa volá mamon a peniaze, či ťa vytrhne z Božích rúk. Preto, kým je čas, spamätaj sa, čiň pokánie, poď k Pánovi a povedz, Pane, tu som. Nechcem mať iných bohov pred sebou. Nechcem si nič postaviť pred teba. Nechcem, aby si sa ty hneval, tak ako si sa hneval na toho Dágona. Viete, prišli tam tí Filištíni a zajali z Izraela tú truhlu zmluvy a doniesli tam tú truhlu zmluvy, postavili tam pre toho Dágona a hovorí, už teraz máme ďalšieho boha tu. Však. A Hospodin je Bohom. On začal bojovať. Predo mnou, tento hnusný, smradlavý Dágon, proste hrúza, no ja to musím ho zlikvidovať. Boh bojuje proti cudzím bohom. Ak si ty postavíš vo svojom srdci cudzích bohov, on bude bojovať. Ak v tvojom srdci bude Bohom tvoja priateľka alebo tvoj priateľ, Boh bude bojovať proti tomuto vzťahu, bude bojovať proti tej priateľke alebo proti tomu priateľovi. Ty nemôžeš mať vo svojom priateľovi Boha. A ráno prišli Filištíni a vidia, že Dágon zvalený dole tváru pred truhlou zmluvy Božej. A to hovoria, chudák náš Dágon, musíme ho
lepšie ho podopred. No čo sme to, odpusť nám, Dágon, že sme ťa takto proste, to bola naša chyba. Tak ho pekne vypodkladali a hovorí, Dágonko, dovidenia, zajtra sa uvidíme však. A zajtra ďalší deň prišli a znovu Dágon na tvári a už mal odlomenú časť svojho tela. Rozumiete? Nesil sa proti Bohu. Nepovedz, že si mocnejší ako Boh. Pretože Boh bude bojovať proti tým Bohom, ktoré si ty postavíš vo svojom srdci. Poznal som matku, ktorá si učinila bohov zo svojich detí a nakoniec zomierala sama bez nádejnosti. Jej deti neotvorili na ňu dvere. A Pán Boh jej ukázal, že ona mala cudzích bohov. Poznal som mladého človeka, ktorý si zo svojho auta urobil Boha. Krásna Mazda. Viete, vtedy ešte Mazdy. To hovorili, že najlepšia Mazda, najlepšia Azda však. A on na tej krásnej Mazde išiel, viete, nič sa jemu nemôže stáť. Nič. A viete, Bohu sa nebude nikto posmievať. A stretol sa s jedným veriacím bratom a tento veriaci brat mu hovorí, Ivan, ty si vyrastal v zbore, ty poznáš, čo je Božia pravda. Poď pod Božie slovo, počuj Božie slovo, poď a nasleduj Pána. A to je pre tých slabých, to ja to nepotrebujem. To nie je pre mňa. To pozri sa, vidíš, čo ja mám za stroje? Tam je 130 koní pod tou kapotou. To je celá maštal, hovorí. A to ide so mnou, to má budúcnosť. A viete čo? Ide s týmto krásnym autom. Airbagy predu, airbagy všade dookola. A on hovorí, mne sa nič nemôže stať. Cez dedinu 120 rúbal. A ľudia mali až strach z tej jeho jazdy. A keď ho napomínali, Ivan, prečo tak chodíš? Ohrozuješ iných. Mne sa nič nemôže stať a druhí nech si dajú pozor. A viete, čo sa stalo? Obyčajný šmik. Išiel, dostal šmik, auto sa šmyklo, len trošku sa buchlo o zábradlie. Žiadna katastrofa. Úplne bežná kolízia, čo sa môže stať komukoľvek. Tento chlapec chcel otvoriť dvere, ale zasekli sa vlastne tie závory. A viete, pretože bol v skrate, na druhej strane bol skrat, tak začalo to vyvolávať výpary. Za chvíli to zblklo do palameňa celé auto. A tento človek zaživa horel, uväznený u svojho Boha. Zastal jeden človek, vypáčil dvere, vyťahol tohoto chlapca von. Helikoptéra ho zobrala do Košíc, ale o 2 týždne skonal. Jeho Boh ho sklamal. Kto je tvojim Bohom? Kto je tvojim pánom? Tak hovorí Božie slovo, odstrán cudzích bohov. Všetko, čo ti je dôležitejšie, všetko, čo ti je milšie, ako Pán Ježiš Kristus v tvojom živote, to je cudzí Boh. A Boh bude bojovať proti tomu tvojmu Bohu. A bude lámať jeho driek. A veľmi ťažký bude tvoj boj. A Jerubál, tento Gedeon, poslúchol. On napriek tomu, že mal strach, vedel, že to bude veľký duchovný boj, on naplnil túto Božiu vôľu. A postavil si Pána ako jediného, prvého a jediného. Aj ty si postavil Pána Ježiša ako prvého. Pozrite sa tu, tento Matúš, ktorý, Pán Ježiš príde k tomu jeho clu. No čo tomu človeku chýbalo? Peniaze, stôl, sedí tam za stolom, sedí tam na tom svojom cle, peniaze sa mu sypú, všetko je ako keby proste človek, ktorý nemôže mať v niečom nejakú potrebu. A viete čo? On napriek tomu, on vedel, že všetko to je prázdne, všetko to je márnosť. Hovoril som s jedným mladým mužom, ktorý hovoril, brat Šanko,
keď som ako majster Európy stál na pódiu víťazov v tom svojom obore. A hovorí, ľudia kričali, výskali, radovali sa a privolávali mi na slávu. Vtedy som poznal, aký som prázdny. Vo mne to až duňalo. Až som sa začal hanbiť. A hovorím, čo títo tu kričia? Veď som tak prázdny, tak ničomný. A on všetko nechal. Všetku tú slávu nechal a išiel za Pánom Ježišom. A takisto aj tento. On bol obkolesený peniazmi, on bol obkolesený vlastne tou úctou aj tým všetkým, čím ho poverili tam. A on naraz vidí, že všetko to nenaplňa jeho život. Že jeho srdce je prázdne a že on niečo potrebuje viac. On potrebuje dotyk Boží. On potrebuje Božie volanie do svojho života. A teraz tu stojí Pán Ježiš a hovorí, poď a nasleduj ma. A on v tom volaní prežil Boží dotyk. Aj ty dnes večer môžeš prežiť Boží dotyk v tom, že Boh sa ťa dotkne. Že Pán Boh ťa volá a hovorí, ty udatný mužu, ty udatná žena, ty, ktorá si ochotná na život a na smrť rozhodnutá nasledovať mňa a naplňať moju voľu, poď a nasleduj ma. A v tom je dotyk Boží. Dnes sa ťa Pán dotýka. Dnes hovorí k tvojmu srdcu. Odstrán tých cudzích bohov zo svojho života a ja budem bojovať s tebou. My budeme vo dvojici, hovorí Pán, a pôjdeme do toho nerovného boja a ja budem bojovať za teba. Ja ti dám víťazstvo a tvoje oči budú vidieť moju slávu, hovorí Pán. A tento Matúš vstáva zo svojho miesta a ide za Ježišom. Nasleduje Pána Ježiša. Chceš ho nasledovať aj ty? Alebo chceš naďalej, ešte sa chceš boriť s Bohom? Aj ty chceš svojho Božika priniesť ešte k tomu Pánu Bohu a povedať, ja chcem mať Pána Boha za svojho, ale ešte tu sa zmestí ešte aj toto, aj tamto. Musím ti povedať, že budeš musieť zakúsiť to, čo zakúsili aj tí Filištíni. Že Boh, ten živý Boh, bojoval. On nezniesol vo svojej prítomnosti cudzieho Boha. Ja som s tebou, hovorí Pán. Som pripravený, aby som išiel s tebou do toho nerovného boja. Volám ťa do veľkej žatvy. Volám ťa do veľkého vyslobodenia. Tento slovenský národ potrebuje vyslobodenie. Duchovné vyslobodenie. Tento slovenský národ sa otvoril všelijakým cudzobožstvám, všelijakým nečistotvám, všelijakým veciam. Keď padla železná opona do našej Slovenskej republiky, sa otvorili dvere a začali sa sem priam tlačiť všelijakí cudzokrajinní bohovia a všelijaké praktiky, ktoré s Pánom Bohom nemajú nič spoločného. Celé Slovensko je zamorené cudzobožstvom. Si ochotný ísť a vyťať. Si ochotný ísť a povedať, nie, toto nie sú bohovia. Tieto všelijaké praktiky, ktoré vy robíte, tie všelijaké rejky a všelijaké tie silvové metódy a ja neviem, aké veštby a čarodejstva a alternatívne liečiteľstva, akupunktúry a ja neviem čo všetko. Proste to nie je z Boha. Si ochotný vyťať háj, si ochotný ísť zobrať tú sekeru, toto ostrie Božieho slova a povedať, nie, s týmto nechcem mať nič spoločné. Alebo odkiaľ veje vietor, tak tam ide aj tvoj plášť. Ak ti povedia, príde alternatívny liečiteľ, bude ti s nejakými tými kývadlami tam určovať diagnózu a ja neviem čo, tak ty tam pôjdeš. Čo to má spoločné s Bohom? Či nevidíš stále, že si sa dostal do cudzobožstva? Ty nevidíš stále, že keď ty ideš za vešcami, keď ideš za tými, ktorí ti z tvojich očí vyčítajú diagnózu, či ty nevidíš, že to sú šarlatáni, že sú to tí všetci, ktorí slúžia cudzým Bohom. Tvoj Boh ti to nedal.
Týchto vyhnal všetkých von spred jeho tvári a dal to miesto Izraelovi. Choď pred Pána. Keď máš potrebu, ak si nemocný, ak si slabý, ak si chorý, ak máš nejakú potrebu, poď k Pánovi a nepoď k šarlatánom. Nedávno prišla za mnou jedna mladá žena, celá sa chvela, triasla sa a hovorí, pán Barkovci, ja zomriem. A hovorím, čo sa stalo? Povedzte, čo sa stalo. A ona hovorí, bola som ešte v mladosti, ako mladé dievča som bola u veštkyni. A táto veštkyňa mi povedala, že keď budem mať 30 rokov, zomriem. A ja teraz začínam upadať psychicky. A už neviem ani spať. Som chorá, už je má len polovica, čo som bola. Pomôžte mi. A hovorím, Pán Ježiš ti vie pomôcť. A tak som otvoril písmo a hovoril som jej, nezomrieš, ale budeš žiť. A tak som ju viedol k tomu, aby prijala Pána Ježiša Krista do svojho srdca. Boli zrušené tie kliatby, boli zrušené tie zlorečenstvá a ona žije a raduje sa. Odchádzala s radosťou. Bolo rozviazané to puto, to satanské puto. Viete, takto mnohokrát ľudia idú k za cudzími bohmi, idú k veštkyniam, idú k všelijakým šarlatánom a oni nie, že im pomôžu, ale ich ešte zaviažu. Viete, veštkyňa povie veľa zaujímavých vecí a ľudia počúvajú a ozaj to je skoro tak. Viete, mnoho takých pravdepodobných vecí povie a potom do toho povie také niečo strašné. A ten človek sa zľakne, obyčajne povie, príde do tvojej rodiny smrť, alebo do tvojej rodiny príde nejaká tragédia. A ten človek, ktorému všetko to dobré okolo povedal, naraz sa zľakne, vyvolá to v ňom negatívnu vieru, on uverí v túto teda skrze túto negatívnu vieru a to potom je strach vidieť, čo sa deje v tých rodinách. A ľudia čakajú smrť, ľudia čakajú tragédie, ľudia čakajú všeličo, len nie to, čo Pán Ježiš povedal, že aj hľa, ja som s vámi po všetky dni až do skonania sveta. Ak by bol tu niekto medzi vami, ktorý je takto obklamaný a je poviazaný, veľmi vďačne budem sa za vás modliť. A teraz končím. Gideon išiel a vyťal všetko. A otec jeho pochopil, že to neboli bohovia. Jeho otec pochopil to, že to, čo zdedil jeho syn a v čomu sa spriečil, že vlastne pravda je na strane synovej. A ten syn hovorí, Pane, ja chcem, aby si ty išiel so mnou. A pýtal si tie znamenia. A Boh odpovedal na tieto znamenia. Viete, ale chcem vám jednu vec povedať. Vy si nepýtajte znamenia. Viera nepotrebuje znamenie. Viera potrebuje zasľúbenia Ježiša Krista. A to nie tak, že ja si chytím a otvorím si Bibliu a teraz dostanem to zasľúbenie. Čítaj si Božie slovo. Čítaj svätú Bibliu. A všetky zasľúbenia, všetky sú tvoje. Uver v nich. Ja viem, že všetky zasľúbenia, ktoré sú napísané v tejto knihe, všetky patria mne, ale aj tebe, udatná žena, udatný mužu. Amen? Tak chopme sa týchto zasľúbení. Nežiadajme si znamenia od Boha, pretože aj farizeovia pokúšali Pána Ježiša Krista a prichádzali a žiadali si znamenie a hovorí, daj nám znamenie, ukáž nám znamenie, že ty si od Boha. A pritom otváral oči slepých, očisťoval malomocných, chromých stával na nohy a oni stále nevideli. Lebo ten človek, ktorý nechce veriť, ten nebude nikdy veriť. Ale ten, ktorý chce a hľadá pravdu, ten dojde pravdy. Teda hľadajme Pána, kým ho môžeme nájsť. Ak aj dnes večer, tu na tomto mieste Pán Ježiš prehováral k tebe a ty si tak cítiš, že nemôžeš si privlastniť to slovo udatný mužu, udatná žena. Predsa ti hovorím v mene Pána Ježišovom. Pán Ježiš pozná tvoje srdce. On vidí tie plány s tebou a on vie, že ty budeš verne milovať
a nasledovať Pána Ježiša. Že po tomto večeri, po týchto chvíľach, ty vstaneš a odstrániš tých cudzích bohov. Odstrániš tie veci, ktoré ti boli prednejšie ako Pán Ježiš Kristus. A povieš, Pane, ja ťa od tejto chvíli chcem milovať, nasledovať. Chcem ti slúžiť a chcem ti byť verný, chcem ti byť verná až do smrti. Skloníme svoje hlavy a budeme sa modliť. Drahý nebeský Otče, z celého srdca ti ďakujeme za to, že ty chceš víťazný život. Ó, Pane, aj v tej situácii, o ktorej sme čítali, Boží ľud sa spreneveril. Boží ľud sa odvrátil od teba a dostal sa do ťažkosti, nepočúval na tvoje slovo. Odpusť aj nám, Pane, že mnohokrát nepočúvame na tvoje slovo. Mnohokrát počúvame na hlas svojho srdca. Ideme za žiadosťami svojich očí, našich uší. Ó, Pane, odpusť nám to. A potom, keď sa dostaneme do problémov, voláme a kričíme a stonáme a pýtame sa, prečo, Bože, prečo? A to jediná príčina nášho poblúdenia je to, že sme nedívali sa na teba, že sme neočakávali na teba. A preto sme v hlbinách, sme v ťažkostiach, sme v problémoch. Ó Bože, príď nám na pomoc. Ďakujem, že aj dnes večer si tu. Ďakujem, že sa dotýkaš týchto srdc. A ďakujem, že máš svoje plány s nami. Ďakujem ti, Pane Ježišu. Požehnaj nás. Chceme ťa nasledovať. Pomôž nám. Posilni naše ruky, aby sme mohli vyťať tie astarty a tých cudzích bohov z nášho života, aby sme mohli povedať, Pane, som pripravený len a len teba nasledovať a milovať ťa z celého srdca. Už či sa to bude môjmu okoliu páčiť, alebo nie. A tak ísť a zachrániť tento ľud, ktorý trpí pod útlakom, pod krádežou toho satana, ktorý stále okráda tento slovenský národ, ktorý prichádza a stále zavádza so všelijakými falošnými náukami a so všelijakými falošnými božstvami, zaplavuje nás národ a okráda nás o to slovo, o to semeno tvojho požehnania, Bože. O, prosím ťa, príď nám na pomoc. Je tu niekto, kto pochopil, že ho Boh volá. Je tu niekto, koho srdce dotkol Pán Ježiš cez jeho slovo. Je tu niekto, kto chce nasledovať Pána. Zodvihnite svoje ruky. Buďte požehnaní. Halelujá. Buďte požehnaní. Vy vpredu i vzadu. Buďte požehnaní. Ženy i mužovia. Mládež i starci. Buďte požehnaní. Príď, Duchu Svätý. Príď v tejto chvíli a zapečať tieto srdcia. O, Pane, posli nás. Hoci sme slabí, hoci náš rod je tak chatrný, že ani nemáme sa čím chváliť. Ó, Pane, ale Ty, keď sa postavíš k nám, Ty, keď budeš s nami, keď otvoríme svoje ústa a Ty budeš hovoriť z našich úst, ó, Pane, my pôjdeme a s radosťou budeme zvestovať Teba. My chceme Teba poslúchať, my chceme vyťať tých cudzích bohov, tie astarty a tých bálov, chceme vyťať tie háje, to všetko, kde Ti obetovali tí ľudia. Ó, Pane, chceme ťa nasledovať. Ďakujem Ti za túto príležitosť. Ďakujem, že oslovuješ srdca. Ďakujem, že dotýkaš sa srdc. Ďakujem, že ich oslobodzuješ. A v tejto chvíli mene Pána Ježiša Krista, autorite jeho mena, sa staviam proti Tebe, duchu nemoci. Ty, ktorý si poviazal toto telo, ktorý si poviazal túto dušu. Ten človek tam trpí, jeho chrbtica trpí. Mene Ježiša Krista Ti prikazujem, Ty duchu nemoci, aby si v tejto chvíli vyšiel von z toho človeka. Výjdi von. A tebe, drahá duša, ty, ktorý si trpel na svoju chrbticu do tejto chvíli, buď uzdravený. A keď pôjdeš z tohoto miesta, choď v pokoji. A Božie pomazanie nech spočinie na tvojom živote. A je tu nie človek, ktorý je poviazaný duchom smilstva, nečistých myšlienok. Jeho mysel stále blúdi v nečistých veciach.
Tak to hovorí Duch Svätý. V tejto chvíli odnímam od teba tie povrazy a tie putá a laná, ktorými ťa poviazal Satan cez internet a cez tie všelijaké ohavnosti, na ktoré sa dívali tvoje oči. V tejto chvíli v autorite mena Pána Ježiša Krista staviam sa proti tebe, duchu smilstva a tebe, duchu nevery a nečistoty. Výjdi von z toho srdca. A tebe, drahá duša, ktorého sa to týka a ktorej sa to týka, ti vyhlasujem slobodu. Tak to hovorí Pán. Odnímam tvoju neprávosť, očisťujem ťa od tvojej nečistoty a dávam ti slobodu. Ďakujem ti, Pane Ježišu. Ďakujem za tvoju prítomnosť. Ďakujem za tvoju oslobodzujúcu moc. Ďakujem, Pane, že si prišiel k tým, ktorí sú nemocní. Prišiel si k tým, ktorí sú hriešní. Prišiel si tým, ktorí nie svoju spravodlivosť prišli sem prezentovať, ale prišiel si kvôli tým, ktorí cítia, že potrebujú teba. Vďaka ti, Pane. Sláva ti. Haleluja. Amen. Poprosil by som teraz milého brata Čongora. Poprosím brata, nech si sa postaví ku mne. Keď sme spolu v Maďarsku a brat káže, a keď mu vypadnú nejaké slova, tak sa mňa vzpýta, musím mu prekladať. A teraz to bude opačne. Preto, aj keď poznám bratové kázne, tak viem, že jednoducho nesmiem ani zaspať, ani zablúdiť v myšlienkach, lebo hoci kedy príde jedno slovo, čo musím hneď preložiť. Musím mať tú duchoprítomnosť. A v Martine som vydával svedectvo, akým spôsobom sa obrátila. Ja som bol v okultizme a tí cudzí bohovia, ja som nebol absolútne veriaci a ja som neveril v žiadnych bohoch a žiadneho boha a predsa, ako som sa zapletol do toho okultizmu a začal som hľadať a potom som sa obrátil k Pánu Ježišu, ktorý ma vyslobodil a vyšiel som spoza dverí a stal som sa veriaci. V živote som Bibliu nevidel, v živote sa nejako o Bohu nepočul a niečo sa v mojom srdci predsa len dialo. To som si dal otázku, že ako ďalej? Alebo čo ďalej? Teraz som nejaký veriaci, alebo čo sa so mnou stalo? Ale predsa som niečo prežíval v srdci. A to slovo, že ako ďalej, poviem vám, že to nebolo jednoduché. Ja som sa oslobodil, alebo Pán Ježiš ma oslobodil a tie útoky zase prichádzali ďalej. A nevyšlo to tak, že tak brat Šanko sa za mňa modlil a niečo sa stalo a už je všetko v poriadku. Som mal veľa, 4 roky to trvalo, možno aj 5. Kým sa to všetko vyčistilo, prečistilo, zmenilo. A som tak aj rozmýšľal, ja som kričal k Bohu, že Pane Ježiši, prečo 4, prečo 5 rokov to oslobodenie? Prečo nie hneď naraz a nechápal som. Ale potom som zistil jednu takú veľmi zaujímavú vec, že to oslobodenie a uzdravenie, kebyže aspoň v mojom živote príde hneď, tak by som asi povedal tak, ako mnohí ľudia, že no mal som jeden problém, ďakujem veľmi pekne, zbavil som sa, idem po svojej ceste ďalej. Asi približne takto by to bolo v mojom živote. A tie 4 roky toho trápenia a tých bojov, mnoho vecí som sa naučil. Ako začať bojovať, ako začať a ako skončiť a ešte prichádzajú tie útoky a ešte sú tam tie nečistoty a aj tie ostatné poviazanosti. Tak som sa modlil aj na kolenách, aj s plačom, aj s bratmi a povedal som si, ja sa toho potrebujem jednoducho zbaviť. Ja chcem byť celkom prečistený a chcem byť celkom slobodný. Tak som sa učil. Sice to bolo s plačom a veľmi ťažké to bolo a niekedy na záchode, niekedy v posteli, niekedy v zbore, niekedy kedy ako a učil som sa Božiemu slovu, učil som sa modliť, učil som sa postiť, učil som sa
No, mechtoladný. Učil som sa zaprieť sám seba. Ďakujem. Tak tomuto som sa učil a učím sa aj doteraz. A to dobré je veľmi ľahko prijať, ale to, že zaprieť samého seba, no, to nebolo to najlepšie. A som cítil, že k mojej slobode to jednoducho potrebujem. A bez toho nie je sloboda. A z jedných poviazaností som sa Pán ma oslobodil a potom mi Pán ukázal ďalšie. A z tých som sa, a potom zase ďalšie. A zistil som, že kopu poviazaností. A prešli 5 alebo 6 rokov a už som tak cítil, že no už by to mohlo byť také dobré. No, a prišiel som na také ráz ceste alebo na takú križovatku a teraz ma tak aj Pán osloví, že aj ma tak srdce ťahalo nejako tak do sveta, lebo už som si myslel, že, alebo som cítil, že som už slobodný alebo uzdravený, alebo nasledovať ďalej Pána Ježiša. Ma to tak ťahalo tam aj do sveta, lebo však vo svete nebolo všetko tak zlé, som si myslel. A ako som sa vracal nejakým spôsobom do sveta, zistil som jednu vec. Tie poviazanosti prichádzajú naspäť. Tak som si povedal, no tak ak sa takto majú veci, tak ja do sveta nechcem ísť. Lebo ja som prišiel. A som si povedal, ja jednoducho som odsúdený na to, aby som išiel za Pánom Ježišom, ak chcem byť slobodný. Tak som začal nasledovať Pána Ježiša a jediná cesta v tej slobode, aby som si udržal Pána Ježiša a Božie slovo v srdci. A naučil som sa, jak bojovať, naučil som sa tým veciam a pomáham mojim priateľom, ktorí tiež boli v tých veciach, alebo sú v tých veciach, čo som aj ja bol. A mám to tak na srdci, aby som slúžil Pánu Ježišu aj v tejto oblasti. Nech nás Pán Ježiš veľmi, veľmi požehná. Ďakujem.